Túto nedeľu mládežníci spestrili deťom v Žarnovici do obedie odskúšanou športovou akciou. Bola to akcia Deň mládeže na počesť sviatku Dňa mládeže, ktorý sa konal 12. augusta. Bol to už druhý ročník. V podstate aktivity boli rovnaké ako minulý rok. Chceli sme to obohatiť šašami, lenže sme nezohnali dosť kostýmov. Napriek tomu, že sa zámer so šašami nevydaril, ostatné súťaže stáli za to. Decká si museli pohľadať poklad, nakrmiť medveďa, zaskákať si do piesku, popreťahovať lanom či zaskákať vo vreci. Samozrejme všetko za patričné sladké odmeny. Vyhral som beh, vyhral som balóny, vyhral som krmenie medveďa, všetko som dneska vyhral. Vári, a čo si dostal? Cukríky. Behanie. Ráno preťahovanie. Do zhádzali mačovi, do úst hádzať lopčičky a bez lopčičkov. Dobre, a prídeš aj na budúce? Páčilo? Dobre bolo? Vyhral som. No, vo vrecoch, tieto granáty, beh a iné veci. Detí s rodičmi prišlo o mnoho viac ako minulý rok. Zhruba 25 detí sa zapojilo do tohtoročných súťaží. Pravdepodobne prispelo k tomu aj príjemné počasie. Mládežníci touto akciou ešte počas prázdnin ale nekončia. Najbližšie sa koná Holiday Cup, čo je futbalový turnaj. Koná sa budúci týždeň v sobotu, tuto na multifunkčnom ihrisku. Presne ešte 23. augusta od 10. hodiny. Taktiež sme spustili súťaž od 1. júla do 31. septembra. Posielajú ľudia návrhy na logo Žarnovice a potom už plánujeme len aktivity do konca roka.